Zdravé a úsporné podlahové vykurovanie haly 2700 m2, využitý zdroj tepla, odpadové teplo z výroby, vykurovanie v podstate zadarmo. Je neuveriteľné, ako dokážu firmy míňať peniaze na vykurovanie zle zvoleným riešením len preto, že je zaužívané. Považujeme za normálne, že rodinný dom vykurujeme od podlahy, ale u priemyselných objektov je stále zaužívané vykurovanie od stropu rôznymi neefektívnymi plynovými infražiaričmi alebo teplovzdušnými jednotkami. Pritom, ak vykurujeme objekt z vrchu nadol, minieme až o 70% viac energie, ako keď ten istý objekt vykurujeme tak, ako si to žiada samotná fyzika, a to od spodu. Straty vznikajú najmä prestupom tepla cez obálku budovy. Najväčšie úniky sú práve cez strop. Čím väčší je rozdiel teplot medzi vnútorným a vonkajším prostredím, tým sú väčšie aj straty. To samozrejme počítame iba straty, respektíve úspory vhodne zvolenou distribúciou tepla. Ak k tomu započítame ešte vhodný zdroj tepla, napríklad tepelné čerpadlo, úspora na prevádzkových nákladoch sa pohybuje niekde okolo 85%. Pri podlahovom vykurovaní je v hale pomerne rovnaká teplota pri zemi ako aj pri strope, v tomto konkrétnom prípade cirka 18 stupňov. Zatiaľ čo pri vykurovaní z vrchu so žiaričmi je pod stropom teplota okolo 40 až 50 stupňov. V neposlednom rade tento fakt zhoršuje aj podmienky pre dnes už tak rozšírené LED svietidlá. V prípade záujmu naprojektujeme, dodáme a namontujeme aj tieto. Skracuje ich životnosť a zvyšuje poruchovosť, čo znovu navyšuje náklady na prevádzku. LED svietidlám nie je jedno, či ich ochladzuje vzduch o teplote 50 stupňov alebo 18 stupňov. Má to zásadný vplyv na životnosť týchto svietidiel. Nemenej dôležitým faktorom je aj pracovná pohoda zamestnancov. Od nej závisí aj ich zdravie, efektivita, výkon. To je ideálna teplotná krivka pre ľudský organizmus. Tepelnú pohodu. Ponúkame vám riešenie ako nikto iný. Najefektívnejšie riešenie na trhu. Riešenie s najväčšou efektivitou distribúcie energie, s čím priamo súvisí aj úspora prevádzkových nákladov na vykurovanie, a to pri rovnakých, v tomto prípade dokonca nižších obstarávacích nákladoch na systém vykurovania. Firma Harreiter je na trhu od roku 1982 a má viac ako 30 patentov. Nie len pre priemysel, ale aj pre rezidenčnú sféru. Efektivita spočíva vo viacerých detailoch. Najpodstatnejšie sú homogénnosť materiálu, z ktorého je systém potrubia vyrábaný, prietoky potrubia a takisto patentovaná oválna geometria. Tieto detaily zabezpečujú čo možno najefektívnejšie odovzdávanie energie z teplonosného média do prostredia a následne do priestoru haly. Polypropylen je ako jediný vhodný plast na zváranie a je priam predurčený na takýto systém. Ľahko sa zvára, spoje sú spoľahlivé. Spojky máme takisto patentované. Zaručujú rovnaký prietok ako ostatná časť systému. To isté platí aj o ohyboch. Na základe oválnej geometrie vieme zaručiť rovnaký prietok ako v ohybe, tak aj po celej dĺžke potrubia. To až do uhla ohybu 180 stupňov. U bežného plast hliníkového potrubia je to problém už od uhlu 90 stupňov a viac. Trubka, vzhľadom na to, že je vyrobená z homogénneho materiálu so zanedbateľnými tepelnými stratami prechodu energie, zaručuje, že medzi teplonosným médium a poterom sú minimálne straty. Systém je opatrený kyslíkovou bariérou, aj keď vo väčšine našich aplikácií je táto bariéra nepodstatná, nakoľko aj v tomto konkrétnom prípade nie je v trubke nikdy teplota média vyššia ako 32 stupňov. Kyslíková bariéra má opodstatnenie od 50 stupňov vyššie, vzhľadom na difúznosť materiálu. Konkrétne táto hala je vykurovaná prebytočným teplom z výroby, strekolisov, ktoré by muselo byť, v prípade, že by sme ho neodovzdávali do haly, umelo ochladzované v chladiacich vežiach na streche. Investorovi sme tak docielili v podstate nulovú spotrebu na vykurovanie tejto haly. Systém je chránený v prípade výpadku výroby alebo odstávkach záložným elektrickým patrónom, ktorý zaručuje plné pokrytie potrebnej energie na udržanie požadovanej teploty. Tento zdroj tepla však firma používa len minimálne, a to v nevyhnutných prípadoch. Na systém poskytujeme 10-ročnú záruku. V prípade záujmu nás neváhajte kontaktovať pre bezplatnú konzultáciu a cenovú ponuku. Ďakujeme partnerom za prejavenú dôveru.